Koľko mŕtvych som ja vyniesol na povrch, vo vlastných rukách. 50 a ranených 500. Tu pracovali nemeckí zajatci Tvovalce, áno. Poslední odchádzali v roku 1949 a došli sa búchli. 8. decembra, pred Vianocami, v 50. roku. Ale ešte oni budovali tam ho stavali, tie baráky. Národní shromáždění odhlasovalo zákon na ochranu republiky, proti němuž na západě samozřejmě mají námitky. Zákon 231/48 zbierky. Na základe zákona na ochranu ľudovodemokratickej republiky začali politické monster procesy, väčšinou vykonštruované, pri ktorých novozriadené štátne súdy vynášali rozsudky smrti alebo mnohoročné väznenia. 300 buklov Leopoldovi naložili do vagónov. Veliteľ Michalík sa volal, černé čižmy mal. Posielam vás tam, prechádza sa pred nami, nastúpili sme boli 300 mužov. Odkiaľ není návratu. Idete tam, kde budete preklínať svoju matku, ktorá vás porodila. A ja som mal 19 rokov, sopel, slzy v očiach, kamarádi, tam, jeden tam. Vyplašení jak zajáci, no, nevedeli sme, kde ideme. Tu bol tábor Eliáš 1. To bolo rovina, tu sme stávali, tu na ščítanie ľudu, sme to hovorili. Ráno, na obed, večer. Trikrát za deň nás počítali. Po 5 sme boli nastúpení a nie jeden voľade tam na baráku zaspal. Peklo, 3 hodiny sme stáli. Jednoposchodové baráky tu boli. To bol veľký láger. Tu bola brána, vchod a naľavo všetko bolo. A tu sa naše cesty aj s civilnými zamestnanci končili. My sme išli koridorom sem, oni autobusom domov. Tu bolo veliteľstvo. No to stavali baníci dakedy. To vidno, že to... Kameň, čistý kameň. Nad sebou bolo 5 barákov, takto. V každom baráku bolo čajem 100 ľudí. Až 32 ľudí na jednej izbe bolo. Dohromady tu mohlo byť tak 1600 muklov. A šteníc, ploštíc tu bolo. To boli staré baráky drevené. Tu ploštíc sa darilo. Takí sme boli ráno doštípané tu na krku. Tam sa im najlepšie chutila krv asi. V týchto miesta bol tábor začínal. Tu bola brána a odtiaľ to bol koridor. Odtiaľ to bol koridor na závod. Tým koridorom sme chodili. SMáci vonku, zvonka, že samopálmi, a my tady sme chodili jak tigri, cirkusy. A ešte jedno, čo vám poviem. Medzi nami bol aj synovec Marty Gottwaldovej, Arnošt Jili. To bol tasár, ktorý medzi nami bol od pondelka do soboty, ale v sobotu a v nedeľu bol doma. Jeho len nechali si tu nás za to, aby nerobil ostudu, hanbu svojej rodine Gottwaldovej. Jeden barák, druhý kultúrák, tu bol na tejto ľavej strane kultúrák a tam boli umývárka. Tam sedel 8 chlapov vedľa seba na dreve. Latrína, správy. Správy latríny. Jedna pani povedala, do Vánoc to praskne. Áno. A tam už Američani, toto, Francúzi, Nemci, čo robia. No do Vianoc sme určite doma, všetci sme doma. Nebojte sa, chlapci, vydržme. Prezident Klement Gottwald vychádza z Bratislavského nádražia, vítaný bratislavským obyvateľstvom. A prišli jedni Vianoce, druhé, tretie, štvrté, 8. A my furt sme verili, že to praskne raz. Pravda. Ale že to bude 42 rokov trvať. Keď ma zatkli, ja som vedel, čo je to politika. To až na súde som sa dozvedel, aký som ja nebezpečný protikomunistický živel.
To až na súde som sa dozvedel. Dovtedy som nevedel. Ale sem mňa spravili kriminál, spravili sem mňa nepriateľa na život a na smrť komunizmu. Lebo som videl tú krutosť, tú zlotu, čo sa tu deje. Tam sa sem mňa stal nepriateľ komunizmu. Nie predtým. My sme bojovali proti zlu a bolo nám dopriaté, že sme prežili ten zápas a dožili sa inej, úplne opačnej orientácie. Proti moskovskej je to orientácia západná, európska. A ja obetujem za to, keby bolo čokoľvek o hlade, o chlebe a o vode budem žiť z radosti, že som sa toho dožil. My nabízíme usmíření, aby nastal pokoj. Aby už se nemohlo opakovat to, nač zde vzpomínáme a před čím varujeme. V rokoch 48 až 89 bolo popravených 241 politických väzňov. V baniach, lomoch a väzniciach zomrelo okolo 8 000 väzňov. Asi 600 zatknutých neprežilo výsluchy na EŠTB a na OBZ. Okolo 500 ľudí bolo na hraniciach zastrelených, zabitých elektrickým prúdom, protiprávne odsúdených a dlhodobo väznených bolo viac ako 250 000 ľudí. Cez 400 000 občanov utieklo alebo bolo vyhnaných z vlasti. Od toho 17. roku, 18. v Rusku a v celej Európe, na celom svete, to je 100 miliónov ľudí zahynulo. A myslíte, že se to nemůže opakovat? Ja verím, že nie. Ľudstvo to nedopustí, nesmie. No my určite nie. Ale naša generácia, naši potomci mali by mať toľko rozumu, že nikdy viac by nemali pripustiť, aby sa takáto strana dostala k moci. A co tomu říkají vaši vnuci? Viete, neveria. Všetko je dielo ľudské. Všetko zlo pochádza z ľudí, aj všetko dobro pochádza z ľudí. A to je zmyslom našej organizácie, aj Českej, aj Slovenskej konfederácie politických väzňov, aby sme my tu boli živým archívom. Ľudia, oni si pletú, mladí ľudia napríklad si pletú 48. rok, 68. rok. Nevedia, kde kto bol, či tam bol Gottwald, či bol Gottwald tam, kde bol Dubček, alebo Dubček tam, kde bol Gottwald. Na Slovensku je 1500 žijúcich muklov. Z tých 70 000, čo sme boli asi súdení, rehabilitovaní, bolo na 72 rehabilitovaných muklov. Komunistickými pracovnými tábormi prešlo 15 až 20 miliónov ľudí. Komunistické režimy zavraždili v niekdajšom Sovietskom zväze 20 miliónov ľudí, v Číne 65 miliónov, v Kambodži, Vietname a Severnej Kórei spolu 5 miliónov, vo východnej Európe 1 milión. Rezolúcia Rady Európy 2006. No čo, Mižu? No nič, vidíš. Naše mládí. Ostalo tu. Ale spomienky máme. I keď trpké. Áno. Jo, poďme.